Keď sa povie pravica a lavica, väčšina ľudí má pocit, že vie, čo to znamená. Ale keby si sa spýtal 10 ľudí, čo je to vlastne pravica a čo lavica, dostaneš 11 rôznych odpovedí. Niekto povie, že je to o peniazoch, iný, že o kultúre, tretí, že je to len o tom, koho voliť. Ale v skutočnosti je to zmes histórie, ekonomiky a spoločenských hodnôt. Takže ak chceš vedieť, prečo sa politici väčšine hádajú, prečo niekto kričí socialista a iný fašista a prečo je to celé dosť komplikovanejšie, než sa zdá, tak si tu správne. Hoď tam subscribe a poďme na to. Začnime tam, kde to celé vzniklo, vo francúzskej revolúcii v roku 1789. Predstav si parlament plný nahnevaných Francúzov. Na ľavej strane sály sedeli tí, čo chceli zmenu, zrušiť monarchiu, viac rovnosti, viac práv pre obyčajných ľudí. Na pravej strane sedeli tí, čo chceli zachovať poriadok, tradíciu a silu kráľa. A odtiaľ sa chytilo pomenovanie lavica, progres, zmeny, rovnosť, pravica, tradície, hierarchia, stabilita. Vtedy to bolo celkom jednoduché, ale od tej doby sa svet párkrát otočil hore nohami a dnes to zďaleka nie je tak jasné. Ekonomika. Jedna z najjednoduchších ciest, ako rozlišiť pravicu a lavicu, je cez ekonomiku. Lavica hovorí, štát má pomáhať, má vyberať dane a používať ich na zdravotníctvo, školstvo, podporu pre chudobných. Inými slovami, keď máš viac, prispieješ aj na ostatných. Pravica hovorí, štát má byť malý, ľudia sa majú postarať sami o seba, keď si šikovný a zarobíš viac, nech ti to štát nevezme na daniach. Predstav si to na príklade. Lavica, školstvo a zdravotníctvo má byť dostupné pre všetkých, platené z daní. Pravica, nech si každý vyberie, či pôjde do štátnej alebo súkromnej nemocnice a zaplatí podľa možností. Je to trochu ako večná otázka. Máme si deliť koláč tak, aby každý dostal kúsok, alebo nechať každého, nech si napečie vlastný. Spoločenské hodnoty. Ale politika nie je len o peniazoch. Je aj o tom, ako chceme, aby vyzerala spoločnosť. Lavica je skôr za otvorenosť a zmeny. Rovnosť pohlaví, práva menšín, LGBT+, menší dôraz na národ a tradície. Pravica naopak stavia na rodine, národe, viere, tradíciách a skôr varuje pozor, keď veci zmeníme príliš rýchlo, stratíme stabilitu. Obrazne by sa to dalo povedať takto. Lavica tvrdí, spoločnosť sa má prispôsobiť jednotlivcovi. Pravica tvrdí, jednotlivec sa má prispôsobiť spoločnosti. A to je dôvod, prečo sa hádajú nielen o daniach, ale aj o témach ako potraty, migrácia alebo manželstvá rovnakého pohlavia. Moderné strany a zmetok. A teraz to najlepšie. Dnes už to vôbec nie je také čierno-biele. Mnohé strany miešajú pozície. Sú ekonomicky ľavicové, napríklad chcú sociálne dávky, ale kultúrne pravicové. Tradičná rodina, konzervatívne hodnoty. Alebo naopak, ekonomicky pravicové, nižšie dane, ale kultúrne liberálne. Otvorenosť a zmeny. Preto existuje tzv. Politický kompas. Dve osy. Horizontálna, ekonomika, lavica versus pravica, vertikálna, spoločnosť, liberalizmus versus autoritárstvo. A zrazu zistíš, že napríklad tvoj obľúbený politik je niekde úplne inde, než si si myslel. Mýty a zaujímavosti. Nie, lavica nie je automatický komunizmus a pravica nie je automatický fašizmus. To sú extrémy a tie nájdeš na úplne iných koncoch spektra. Zaujímavé je, že extrémna lavica a extrémna pravica sa často správajú podobne. Silná autorita, centralizácia moci, potláčanie opozície, len používajú iné slogany. A keby sme dnešných politikov posadili do francúzskeho parlamentu z roku 1789, veľa z nich by nevedelo, kam si sadnú, pretože dnes už nejde len o ľavú a pravú stranu. Takže rozdiel medzi pravicou a lavicou nie je o tom, kto je dobrý a kto zlý. Je to skôr o dvoch odlišných odpovediach na tú istú otázku. Ako má vyzerať spoločnosť, aby fungovala čo najlepšie? Lavica hovorí, spoločnosť sa má postarať o slabších. Pravica hovorí, každý sa má postarať o seba. Pravda? Niekde medzi tým. A preto sa o tom hádame už viac ako 200 rokov. A ešte dlho budeme. Ak ťa bavia takéto fakty a prehľady, hoď like, daj odber a napíš do komentára, kam by si sa zaradil ty. Skôr naľavo, napravo alebo niekde v strede.